Čaute, tu je Ivo. Dneska to bude také vlasové trošku, lebo teraz som si ozmýval vlasy, takže sú také, že sedím síce trošku z kopca, len za mnou je pekný výhľad a pekne to vyzerá na tom videu. Dneska som sa rozhodol vám nahrať také video, o ktorom som rozmýšľal už dlhšie. Je to viac menej taký návod, čo môžete robiť v takomto období v rámci energetického systému. Je to spájanie sa so zemou. Keď budete hocikde v takejto krásnej prírode, alebo dá sa to kľudne aj na záhrade. Každopádne sadnete si, dáte ruky takto a začnete vnímať zem ako celok. Ako to, že my sme není oddelení od zeme. Práve toto je ten najväčší problém našej doby a v rámci toho energetického systému, že my sa cítime ako keby oddelené. Vlastne sa aj tak nejak vedome oddelujeme betónom a všetkým týmto. Posledných 100 rokov sa len iba oddelujeme od prírody. Jednou z vynikajúcich vecí, ako sa znova spojiť so zemou, pretože zazemnenie, uzemnenie a spojenie so zemou je veľmi dôležité. Na to zazemnenie je vynikajúca vec napríklad chodenie bosí. Keď sa spájate so zemou, plus masíruje to všetky body na nohe, zo spodu, na šlape, ktoré sú vlastne akupunktúrne. Čiže v tomto je to úplne super. Ja keď som žil na farme, tak tam sme chodili skoro iba bosí. Stále. Takže bolo to vynikajúce. Čiže zazemňovanie je veľmi dôležité, pretože zem v rámci energie je veľmi dôležitá, pretože ona má tendenciu aj sťahovať energiu a znova ju meniť na takú funkčnú. Nefunkčná energia, myslím tým, to, čo, ako my nakultivujeme tú energiu. Nakultivovávame ju hlavne tým, ako premýšľame. To, aký život vedieme, taká je naša energia. A práve vďaka tomu, že my tým, ako premýšľame, tak nakultivovávame našu energiu, tak práve na základe toho cítime tých ostatných ľudí. Poznáte to, keď k vám príde, alebo za vami príde niekto, kto je nešťastný, tak cítite to s neho ešte popredu. Ani to nemusí povedať, ani sa tak nemusí tváriť. Ale cítite to s neho takú ťažkú energiu. Alebo keď niekto zažíva nejaké ťažké veci v živote, má tým zaplnenú myseľ. Na základe tohto sa dá načítavať tá energia, ale o tom možno niekedy inokedy, pretože to je najdlhšie video. To, čo vám dnes chcem ukázať, je veľmi ľahký cvik, práve to prepojenie s tou zemou, kedy môžete si sadnúť takto, kľudne si prekrížite nohy. Hovorím, že ja som teraz tak z kopca, takže ja to síce nevidím teraz, keď to nahrávam, ale môže to vyzerať všelijako, čiže berte na to ohľad. Posadíte sa, vyrovnáte si chrbát, temeno hlavy vytiahnete do vrchu. Pohľad ako keby šiel 2-3 metre dopredu. Tým pohľadom myslím to, že vlastne tak máte uloženú hlavu. Čiže nie je prepnutá ani takto, ani takto. Je proste takto, ako keby ste sa pozerali 2-3 metre pred seba. Ako sedíte, tak dáte si ruky takto. Môžete sa priamo chytiť zeme. Vnímajte ju ako celok. Ako nie je to, že ste odpojení od nej. Ako že ste dve veci, ktoré sú rozdielne. Alebo odpojené od seba. Uvedomte si, a čo vám môže pomôcť pri tomto, tak je uvedomiť si to, že vlastne pochádzame zo zeme a po finále sa aj vrátime do zeme. Čiže vlastne sme súčasťou jedného celého cyklu. Nie sme nejak oddelení. Navnímajte si. Kľudne, ak máte takýto povrch, napríklad, že môcť tam nejaký povrch, ktorý je taký, že zle sa to chytá, pícha to, je vám to nepríjemné, môžete mať ruky aj takto, vyššie, cca 10 cm nad zemou. Je veľmi dôležité uvoľniť plecia pri tomto a celého človeka tak uvoľniť do toho. Trošku si môžete pomôcť tým, že zvinete ruky, veľmi umoľnené zápestia, veľmi jemne to robte, ako keby ste boli vo vode. Čiže zdvihnite ruky, uvoľnené zápestia, nádych, výdych. A opakujte párkrát. Zabudnite mať vyrovnanú chrbticu. Zastavte, kľudne si zavrite oči a prepojte sa so zemou. Môžete sa aj jemne usmiať. Úsmev je kultivácia energie, príkaz, ako keby. To, že všetko je v poriadku, všetko sa deje tak, ako sa má diať. Je samotná prosba alebo modlitba, je len danie energie do pohybu tým smerom, ktorým chceme. Po
poďakovanie, znamená, že všetko je v poriadku, všetko je hotové. A to je ten najlepší stav. Čiže keď sedíte, môžete dať jemný monalizovský úsmev. Tým znova kultivujete energiu. Teraz si môžete predstaviť, ako ste prepojení so zemou. A zamerajte sa na vašu chrbticu, ktorá je rovná, ale zároveň voľná. A hlava smeruje úplne do nebies. Teraz vlastne prepájate zemskú energiu s nebeskou. Čo vo finále znamená, pracujete s vyrovnávaním a s harmonizáciou vašej energie. Čiže veľmi zjednodušene vyrovnávate yin-yang. Keď sedíte, držíte sa. Aj tu na lakte majte uvoľnené, všetko uvoľnené. A vnímajte zem a nebo. Znova si môžete pomôcť týmto. Hore nádych, výdych. Nádych, výdych. Môžete to robiť oveľa pomalšie, ako to robím ja. Pomalinky. Tí citlivejší už môžu cítiť taký ako keby odpor na rukách, ako keby ste ich kládli. Také obratené magnety. S tomu častokrát sa to pripodobňuje. Alebo na loptu, keby ste kládli ruky. A znova chvíľku zostanete takto. Zastavíte sa. A dýchate. Kľudne si predstavte, že žiarite. Tento cvik môžete vykonávať kľudne. No ideálne je minimálne 10 minút. Na konci, keď to dokončíte, tak si dáte ruky spolu. Pošúchate úplne do vreva. A môžete si ich položiť ešte takto. Chvíľku ešte posedieť. Pri tom cviku je fajn, keď máte zavreté oči. Ale nič sa nedieje, keď budete mať aj otvorené oči pri tom. Skúste si to. Budem rád, keď mi tam napíšete do komentárov, čo ste pri tom cítili, či vám to išlo, neišlo, aké máte z toho vnemy. A zároveň mi môžete do komentárov napísať to, čo vás zaujíma. Kľudne mi tam môžete písať otázky, ja vám v ďalšom videu na to odpoviem. Plus po prípade mi tam môžete napísať to, čo by vás zaujímalo. Aké témy, alebo čo by ste chceli vysvetliť v rámci energie, v rámci cvičení takýchto. Takže toto bolo videjko s takým veľmi jednoduchým energetickým cvičením, ktoré podľa mňa zvládne úplne každý, nie je tam čo pokaziť. A v tomto období, kedy máme veľa slnečných dní, je príjemne vonku, tráva, lúky sú rozkvetnuté. Takže skúšajte, cvičte, takýchto videí bude viacej a teším sa na vás na pobytoch. Čaute.